Čau, teď vás pomluvím a chci by som vám povedať niečo pred začiatkom tohoto videa. Aby ste dostávali všetky upozornenia odo mňa, keď si vydám video, tak kliknete na prihlásenie sa na odber, keď ste tam už prihlásení, tak to je pohode. Kliknete na zvonček a dáte, že chcem dostávať všetky upozornenia z tohoto kanálu. A dáte uložit, lebo ten YouTube je lenivý, že to můžete zaškrtnout, abyste dostali to video, které vydám, ten český vám to vyskočí. Než se to zdržovat a užijte si video, takže čau. Vítám vás u Silvestrovského speciálu na rok 2017. Áno, už to tu je. Pripravil si pre vás taký menší nástroj, ktorý som si sám teraz vycraftil a sám zostrojil. Práve na to noc, takže super. Dal som si tým nástrojom fakt prácu, lebo som tam musel dať fakt veľa vecí. Som veľmi musel uznať. A víte, aký je to krásny znak 2017. Tento speciál robím aj pre vás, lebo už máme prekonali aspoň tých 10 odoberateľov, čo je tiež dobré. A fakt ma to teší, že sme toľko toho prekonali. Tu vám sa tento rok 2017 dáme ďalšie odbery a bude aj ďalšie niečo takéto. No, nebudeme to zdržovať a užite si krásny ohňostroj na rok 2017. Časný a nový rok 2017, aj pre vás. To je fakt ok, ešte by som vás povedal, že to je fakt krásny rok 2017. To sa musí uznať. Tak, skončil. OK. Chcem, že tento ono stojí taký men si užili. A prajem vám šťastný nový rok. Dúfam, že sa tiež zažijete, lebo ja si dám tiež niečo poriadne. To seba. Lebo ja už pijem aj bezalkoholické pivo. To vám niečo musím priznať. Ja pijem už bezalkoholické pivo. Na to, že môj hlas sú to nie taký decký, ale... Sorry, ja fakt milujem to ten bezalkoholické pivo, lebo to je to najlepšie, čo som mal tých 5 rokov dostať. A to proste nie 5 rokov, to je 2 roky. A áno, presne 2 roky, dobre. To, čo som mal dostať presne, to je tie 2 roky, to som si fakt zaslúžil. Takže ešte vám raz poviem, prajem vám Silvestra, opíte sa, dajte si borovičku, rum, na to jedno, co si dajte. A užite si aj ďalšie roky, ktoré budem ja točiť pre vás. A uvidíme sa niekedy na budúce. Takže...
Čau.